Takže vítam všetkých, ktorí sa chcú naučiť niečo v programe Gherkin Knot. Už názvu vyplýva, že to doslova to knot je úzol, že to vlastne úzol, respektíve spája to viacero programov v sebe na to, aby si dosiahli výsledok a skodovali nejaký Apex súbor do DivXu alebo Xvidu a podobne. Takže začneme asi tým, že si otvoríme ten program DGIndex. Dáme si otvoriť nejaký ten file, čo sa nahrával. Teoreticky je to možno spraviť aj z nejakého DVDčka, ale ja tu konkrétne som nahrával z TV karty. Takže dáme si Chibadale. Konkrétne to bolo. Teraz si nájdeme vlastne začiatok. Niekedy začína tá rozprávka. Si možno presne nájdeme si začiatok, nastavíme sa tam. Áno. Tak, týmto vlastne tlačidlom si teraz nastavíme, odkiaľ má začať kodovať. Čiže odtiaľ to začne kodovať. Nastavíme si takisto koniec. Takže nám to ušetrí, lebo tu nemusíme strihať v nejakom inom programe a je to celku dobrá vec. Si nájdeme ten koniec a nejak veľmi podobne spravíme vlastne týmto tlačidlom koniec. Túto session si musíme uložiť. Je to dobré ukladať do nejakého adresára, kde sa bude čisto ukladať vlastne takéto spracovanie videa, lebo nakoniec tam bude dosť tých súborov. Tuto som to už raz skúšal, takže vlastne tento názov môžeme použiť. Ja ho dám ako prepísať, on ho ukladne uloží. On vlastne teraz kopíruje zvukovú stopu a takisto si tam hádže nejaký ten file na následné spracovanie. Takže o chvíľočku to už bude hotové. Tu vlastne píše 1 sekunda do konca. Tak, ešte za chvíľu bude a už to je. Tak, tento program nás teraz už pomaličky prestáva zaujímať. Hlavné je si pozrieť vlastne v akom formáte sú. Vlastne je to 4 k 3. Keď tu je formát 16 k 9, treba si to vlastne uvedomiť. Väčšinou sú to filmy, samozrejme. Niekedy býva aj vypísané, že či ide o interlaced fily alebo o progresívne. Budem potrebovať neskôr. Takže tento program už teraz nezaujíma. Teraz vlastne si otvoríme file, ktorý sme uložili cez neho. Ten nájdeme v tom adresári, ja som mal konkrétne video. To je on. To sme vlastne ukladali. Tak, to nám to otvorilo, taký akýsi náhľad. Skôr si samozrejme ale musíme pozrieť, že ak to chceme ukladať na jedno CDčko, tak nám to vlastne vie prepočítať má to 21 minút, čiže ak by sme to chceli mať, aby súbor mal 700 MB, tak dostaneme veľký dátový tok, čo je zbytočné. Takže kľudne si môžeme nastaviť nejakých 250. Spravím takto. 250, dáme si dátový tok, úplne postačuje tých 112 pri nejakých koncertoch. Samozrejme môžeme dať 192, ale záleží, ako sme obmedzení miestom. Bežne je dobré, aby ten dátový tok mal aspoň tých 1024, no. To je samozrejme už, my si to nastavíme tak, aby mal 1024. Tu je to vlastne len akási kalkulačka, určíme si kontajner, najčastejšie je to AVI, môžu sa použiť aj iné, ale v normálnych bežných stolových prehrávačov to neprehráte. Nastavím si Xvid, to je môj obľúbenec, takže ja ostatné nepoužívam. Tu si nahodíme vlastne datový tok zvukovej stopy, tá je vlastne stála a tu nám ukáže, že ak má file mať dokopy 177 MB, tak potom musím dať pre video datový tok 1022. Dobre, to by sme mali len tak orientačne nastavené. Tu si nastavíme rozlíšenie, ja to nahám vlastne v tom DVD rozlíšení, nebudem to nejak zmenšovať, ale není problém to podobným postupom znížiť. Tu, ako sa náhle nastaví to rozlíšenie, už v takom ho bude neskôr kodovať, takže treba si to uvedomiť a treba si samozrejme nastaviť aj pomer strán.
Teraz má nastavené 16:9, ale v tom programe bol vlastne aj tu si ho môžem ešte otvoriť, je 4:3. Ten pomer musí ostať zachovaný, čiže asi tam nastavím 4:3. Tu mi hodilo rozlíšenie, tu sa troška zväčšilo vlastne v tom pomere. No a vlastne môžem si to ísť uložiť. Zase ďalší file, ak som spomínal, že ich bude veľa, keďže tu je vidieť, že tento videosúbor je nahrávaný ako interlaced, čiže prekladaný, je to vidieť, nie je to žiadny progresív. Treba si nastaviť vlastne snímkové operácie, čo je deinterlaced filter, a podľa mojich skúseností tento dosahuje asi najlepšie výsledky. Takže to sme si nastavili, sú tu aj nejaké tie nastavenia, ktoré ale sú nastavené dostatočne dobre, takže ich netreba nejak upravovať. Dáme si uložiť a provést. Uložíme si to vlastne do toho istého failu, už to bude mať troška inú koncovku, to je vlastne pre snímkový server. Dáme uvoliť. Tak. A teraz treba si nájsť ten file, zvukový file, tú zvukovú stopu, ktorú nám uložil vlastne tento program na začiatku. On vyextrahoval z toho videosúboru čisto stopu a dal tam nám nejaký ten súbor, ktorý opisoval ten video súbor, vlastne tú videozložku. Tentokrát, takže si ho vybereme, to je vlastne presne on. Nastavíme si tých 112, ako sme si v tej kalkulačke kvázi nastavili. Ja dávam konštantný datový tok, potom s tým nie sú žiadne problémy. Tu je vlastne nastavené opozdenie, to je ale už vypísané aj v tom súbore, ktorý sme si ukladali do videa. Čiže on nám to vlastne ten program aj vypíše, o koľko má byť opozdenie. Čiže keď je to tam zadané, on si to automaticky hodí. Nemusíte nič dodatočne dostavovať. No teraz sa prepneme na ten Xvid, čiže na videokompresiu. Na takéto bežné úplne postačí nastaviť si jeden prechod. Ušetrí to čas a nekladí sa až taký dôraz na kvalitu. Čiže nastavíme si prvý prechod. Ja tu spravím nejaké nastavenia, ale bližšie sa budem venovať kompresii Xvidu v nejakom ďalšom videotutoriáli. Takže nastavíme si single pass, tu si nastavíme tých 1024, s tým mám celku dobrú skúsenosť, je to taký fajný datový tok a tie nastavenia sú dobré. Dobre, tuto nič nerobíme pre tentokrát. 1024 je nastavený. Zone Options, keďže je to vlastne rozprávka Cartoon, takže si zapneme tento Cartoon Mode. No nám to aj vypíše, že to vlastne má nejaké funkcie, to zapne, ktoré vylepšia ten obraz, respektíve lepšie hľadajú pohyb v tom obraze. Výsledok je vlastne kvalitnejší obraz. Tu si musíme nastaviť ručne motion vždy nechať na 6, to je jednoznačné, a vlastne tento mód je dobré tu mať buď 0 alebo aspoň jednotku, totiž na vyhľadávanie pohybu. Tieto dve veci zapnúť, turbo nemusí byť, kvantizácia dáme takto, trellis, aby bol zapnutý, ten dokáže takisto dosť značne zlepšiť obraz, takže úplne postačí takéto nastavenie, to je OK. A tuto nenastavujeme nič. Čiže posledná kontrola, čiže 6.1, pozapínať, kvantizácia je takto 1.16, 1.16, 1.16, trellis quantization, vlastne datový tok je, a tu nezapínať zatiaľ nič, to úplne v pohode môže ostať. Čiže dali sme si jeden prechod, ten sme aj nastavili, musí byť samozrejme nastavený aj tu single pass ako jedno prechod. Takže všetko je nastavené, teraz si môžeme dať pridaj do fronty, zatiaľ nechcem začať kódovať, dám si no a vlastne takýmto spôsobom si môžem navrhnúť nespočetné množstvo tých fajlov a nakoniec si označím ten súbor, po prípade niektoré môžem odfajknúť, ktoré nechcem, aby sa momentálne
kodovali po sebe a ja si tento zafeknem a vlastne môžem začať kodovať a program začne kodovať za pomoci všetkých možných programov, ktoré vlastne tak viaže na seba, doslova je to úzol. Je tu možné ešte potom nastaviť po dokončení, aby sa počítač vypol. On vlastne po skončení všetko dokončí a program sa vypne. Čiže to by bolo vlastne všetko. Nie je to až také zložité, možno pre prvýkrát, ale následne už je tam len veľa klikania a to je všetko, ale výsledok stojí za to.